Ahoj. Chceš sa rozprávať? A o čom? Ako ma zradili moji priatelia? Ako som bol zbytočne na Severnom póle? A dokonca som zmeškal aj Comic-Con v San Diegu. Malá cica. To je, keď som chorý. Smutný nie je chorý. Prepáč, neviem tvoju smutnú pieseň. Nemám smutnú pieseň, nie som decko. No, chcem ti povedať, že viem, čo asi prežívaš. Naozaj? Pripravili ťa o Nobelovú cenu za čašníctvo? To síce nie, ale na strednej škole jedna moja kamoška počula, že budem kapitánka roztlieskavačiek. Bola som nadšená, mama mi dokonca upiekla koláč. A potom urobili kapitánku z blbej Valérie Mosbacherovej, tej ropuchy. Chceš tým povedať, že ten tvoj slávnostný koláč je aspoň približne porovnateľný s Nobelovou cenou? No, je to maškrtá. A ešte na inú, hoci nie irelevantnú tému, vzhľadom na tvoje úsilie pozdvihnúť môjho ducha, skutočne si myslíš, že by si bola vhodná za kapitánku roztlieskavačiek? Pozri sa, ja neverím, že by ti chalani a Leonard chceli naozaj ublížiť. Iba vymysleli nešťastnú lož, aby vyriešili zložitú situáciu. Vieš, ako to bolo? Pamätáš si tú scénu z nového Star Treku, keď Kirk musí prevziať loď a preto povie Spockovi niečo, o čom vie, že to nie je pravda? Že Spock vie fuk, že mu umrela mama? Zmeškal som Comic-Con aj nový Star Trek!